Kto sú ich žiaci? Každému učiteľovi Božiemu boli pridelení určití žiaci a tí ho začnú hľadať, ako náhle on odpovie na volanie. Boli pre neho vybraní preto, že forma univerzálnej učebnej osnovy, ktorú bude učiť, je vzhľadom k ich úrovni chápania pre nich najlepšia. Žiaci na neho čakajú, lebo jeho príchod je istý. Je to zase len otázka času. Ako náhle sa rozhodne naplniť svoju úlohu, oni budú pripravení naplniť svoju. Čas čaká na jeho voľbu, ale nie na tých, ktorým bude slúžiť. Keď bude pripravený sa učiť, príležitosti k učeniu mu budú poskytnuté. Aby bolo možné porozumieť učebnému plánu spásy, ktorý učíš a ktorý sa sám učíš, je nevyhnutné pochopiť poňatie času, ktoré tento kurz predkladá. Pokánie napráva ilúzie, nie však pravdu. Opravuje teda niečo, čo nikdy nebolo. Okrem toho, bol tento plán opravy stanovený a naplnený zároveň, lebo vôľa Božia je úplne mimo čas. Rovnako tak, je to so všetkou skutočnosťou, ktorá pochádza od Boha. V tom istom okamžiku, keď do mysle Božieho syna vstúpila myšlienka odlúčenia, mu bola daná Božia odpoveď. V čase sa to stalo veľmi dávno. V skutočnosti sa to vôbec nestalo. Svet času je svet ilúzií. To, čo sa stalo dávno, sa zdánlivo deje teraz. Dávno učinené voľby sa javia byť otvorené k tomu, aby vôbec boli učinené. To, čo bolo naučené, pochopené a čo dávno pominulo, je považované ako nová myšlienka, nový nápad a odlišný prístup. Keďže je tvoja vôľa slobodná, môžeš kedykoľvek prijať to, čo sa už stalo, a až potom si uvedomíš, že tomu tak vždy bolo. Ako kurz zdôrazňuje, nemôžeš si slobodne zvoliť učebnú osnovu ani spôsob, akým sa ho budeš učiť. Môžeš sa však slobodne rozhodnúť, kedy sa ho naučíš a ako náhle ho príjmeš, už sa ho učíš. Čas potom skutočne ide späť k okamžiku tak dávnemu, že je mimo všetku pamäť a dokonca nie je možné si na neho spomenúť. Avšak pretože je to okamžik, ktorý prežívaš znovu a znovu, zdá sa, že prebieha teraz. Tak sa zdá, že sa žiak a učiteľ stretávajú v prítomnosti a nachádzajú jeden druhého, ako keby sa skôr nestretli. Žiak prichádza v pravý okamžik na pravé miesto. Je to nevyhnutné, pretože v onom dávnom okamžiku, ktorý teraz znovu prežíva, učinil správnu voľbu. Rovnako tak, učinil nevyhnutnú voľbu v dávnej minulosti i učiteľ. Len sa zdá, že trvá nejaký čas, než je Božia vôľa vykonaná. Čo by mohlo zadržať moc večnosti? Keď sa žiak a učiteľ stretnú, vzniká situácia učenia a učenia sa. Lebo učiteľ nie je v skutočnosti tým, kto učí.
Boží učiteľ sa prihovára ku ktorýmkoľvek dvom jedincom, ktorí sa spojili za účelom učenia sa. Vzhľadom k tomu účelu je tento vzťah svätý a Boh slúbil poslať svojho ducha do každého svätého vzťahu. V situácii učenia a učenia sa každý učí, že dávať a prijímať je to isté. Hranice, ktoré vytvorili medzi svojimi rolami, myslami, telami, potrebami, záujmami a všetkými odlišnosťami, o ktorých si mysleli, že ich vzájomne oddelujú, sa teraz vytrácajú, oslabujú a miznú. Tí, ktorí sa chcú naučiť rovnakému kurzu, zdieľajú jeden záujem a jeden cieľ. Tak sa ten, kto bol žiakom, stáva sám učiteľom Božím, lebo učinil ono jediné rozhodnutie, ktoré mu dali jeho učitelia. Spoznal v niekom inom rovnaké záujmy, aké má on sám.